sedím na lede, čakám na medveďa, tak opijem, tak písam na svet. Oky, ahoj, odpadlo. Príde medveď. Aj večer. Sedím na medzi, pihujem si, nechci, ako to kričí. No moje dieťa tam pochopilo, že v posledných bránach sa musí spáliť. Kto by to bol na ňo povedal? A Matúša máš kde? Matúš sa tu tiež šmícha, ale veľmi neochotne. Aha, tu nás ide na vlek. Už tu raz bol, že už neviem čo. Aha, a tu sú títo. Prudká únava ho. Hej, hej. A jak vidíš, že oni nejdu, pozri sa. Pozri, už ide do úchadu. Hej, hej. Ale on má na toto čidlo normálne. Hej, on a pohyb, tak to sú veľmi rozdielne svety. Koľko to dieťa je? No to ja neviem, poď. Zase kontrolne pozerá. Keď si ho mama ľudí a zdrbe.